úvodný. Počkaj, to podám. No. Nechutám. Ale opatrne okolo kovča, lebo on sa naleká. Tak, nie to, no. Ticho, pupko, ja dokúpeš. Počkaj. Ten tam kúpol. Krpec zautočí na teba. Toto, kovčo. Idź si potom. Idź mu to zagrať. Ale kúpeš strašne sa nám vystretať, ne? Kľudne, že ukáž na papája, na šest, mohli spoluprúť sa ho zahrať. Musí proste Ale vedieť. ako to, tak on sa bojí, vieš. Že tu je v novom. Ale nepošiaduje pero. To má 310 eur. No, doma som aj doniesla tie pera. Kovčo, choď potom. Choď s tebe. Choď, kovčo. Počul húkačku teraz, krpec? Tam majú niečo žúvať. Nie? Nie, váš. On zebra? On má maličký zobák, on tak že on... A toto, keď ako robí s tým zlanu, tak to čo? Aha. Čo, nezaposlať, čo stalo? Zobákom mu začal čistiť pierko kovčovi. Do náš? Áno. Čo? Ja som to nevidel. Má na kamere. Nie, či... Krpec. Takže... Dajte ich spolu.